som chtěl připomenout jeden Marxov dost stručný výrok, že on sám za marxistu nepovažuje. On si uvedomoval to nebezpečenstvo, čo sa môže s jeho učením stať a ako sa môže začať prekrucovať. Lebo jeden bol a doba, keď sa razil pojem, ktorý by z nepohľadu Marxa možno v hrobe doslova obracal, aby sa hovorilo o tzv. Ortodoxnom marxizme, ktorý znamená, že nič, určité tézy, ktoré sa v úvodzovkách tomu si hodili a ktoré potom čosi odôvodnili. Pretože ak by sme Marxovi mali povedať to jedno, dosť základne, on vychádzal a z toho, že svet je premenlivý a že názory sa môžu vyvíjať. A že môže nastať vždy doba, že tvrdenie, ktoré je po istú dobu pravdivé, potom pravdivé neprestane. Ale chcel by som tu zase zároveň pripomínať inú vec. Za marxistov, či ja sme radosti nechceli považovať frankfurtskú školu, ako bol Marcuse, Adorno a podobne. A práve Marcuse má knihu Jednorozmerný človek, si položil otázku, ktorá trápi dnes aj nás, že ako je možné, že sa ľudia nechajú tak pohúšpiť a tak zmanipulovať, že konajú vlastne proti svojim záujmom, a to sebaničenie. A utrpenie ešte považujú za akýsi prejav slobody. To je jedna z tých najväčších tragédií, že mechanizmus, ten moderný, umožnil takéto zmetenie mozgov. Mimochodom, návod, ako možno ľudí ohlúpiť, dosť čestne napísal istý Adolf Gruber alias Hitler v tej svojej knihe Mein Kampf, kde ho napísal, že ak chce s ľuďmi manipulovať, musí používať tú istú metódu, ako používa, aká sa používa pri reklame. A že keď bude dostatočne nielen používať, že ľudia sa ohlúpiť nechajú dať. Tu ide nielen o boj za pravdu o Marxovi, ale ja sám som vysokoškolský učiteľ a vidím, ako do akej situácie sa dostala dnešná mládež. Aj boj o to naučiť ľudí slobodne a kriticky mysliť. Tak Marx nepochybne slobodne a kriticky myslel a prijímal vecnú kritiku aj voči sebe samé. Tak ďakujem vám. Nech sa páči, ďalší prosím.